Veľmi častý problém, ktorý v lete ľudí trápi, sú problémy s chrbtom. Najčastejšie je to buď lokalita ramien, krčnej chrbtice, alebo lumbálna časť, čiže dolná časť chrbtice. Príčin je veľa. Jednak ľudia v lete nosia menej oblečenia a vystavení sú takým veciam, ako je klimatizácia, prípadne prievan. Ľudia doma majú otvorené okná, dvere vetrajú a prievan robí našim chrbtovým svalom veľmi zle. Druhá vec je, že v lete sa chodíme často kúpať, ľudia výjdu z vody, sú mokrí, ofúkne ich a opäť svaly chrbta urobia to, čo každý sval na chlad zareaguje stiahnutím. No a tým pádom ľudia to pociťujú ako seknutie. Niekedy až druhý deň, napríklad po kúpaní, po tom, čo navštívili akvaparky a podobne. A tam ešte samozrejme prichádza do úvahy aj to, že človek robí nejaké neprimerané pohyby a namáha tú chrbticu. Ľudia v lete tiež chodia na túry, pracujú v záhrade, dvíhajú ťažké veci alebo si naplánujú nejaké veci doma, vymaľovanie, sťahovanie a podobne. Čo urobiť vtedy, ak máte problém s chrbtom? V každom prípade svalom robí dobre suché teplo, v žiadnom prípade mokré teplo, čiže určite nie liesť do teplej vody, prípadne pustiť si teplú sprchu. To nerobte. Chvíľami môžete mať síce pocit, že to pomáha, ale neskôr ten sval stuhne a robí vlastne ešte väčšiu galibu ako predtým. Suché teplo máte buď tým, že máte nejakú náplasť, ktorá vyvoláva teplo, dá sa kúpiť v lekárni, alebo máte teplý vankúš, teplý obklad, alebo uterák si nahrejete a priložíte na ten chrbát, alebo jednoducho sa zabalíte do nejakej deky alebo županu teplého. Druhá vec, ktorá je veľmi dobrá a môžete si ju v lekárni voľne kúpiť, je flektor, kapsulky. Tie sú iba polovičná dávka z toho flektoru, ktorý sa predpisuje na recept, takže môžete si tú dávku zvýšiť aj na 2 kapsulky ráno, 2 kapsulky večer. Ak to však nepomôže, treba navštíviť lekára. Lokálne môžete použiť aj rôzne gély, ktoré obsahujú buď ibalgín alebo diklofenak. No a jemne, veľmi jemne môžete to miesto, ktoré je postihnuté, nechať si masírovať niekým, samozrejme doma, uvoľniť, hlavne keď sa jedná o trapézy, tam je dôležité trošku ich pouvoľňovať. Dobre na uvoľnenie pôsobí aj magnézium. Ak však ten problém je buď veľký, že naozaj nedokážete ani vstať, pohnúť sa, alebo ak ten problém trvá dlhšie ako 3 dni, treba navštíviť lekára. Ešte jedna dôležitá vec. Pri bolesti dolnej časti chrbtice. Veľmi často tie bolesti, ak nie sú vyvolané vôbec žiadnym prievanom, ani klimatizáciou, ani kúpaním, môžu byť vyvolané iným ochorením, ktoré je gynekologické, urologické alebo gastroenterologické. Treba myslieť na to, že všetko, čo sa odohráva v dutine brušnej, akékoľvek zápaly, ale aj nádorové ochorenia, sa prenáša bolesť do chrbta. Dievčatá, ženy to vedia pri svojich pravidelných bolestiach mesačných, že tá bolesť sa prenáša do chrbta. A samozrejme, u mužov môže sa jednať takisto o urologický problém, prípadne problém hrubého čreva. Takže ak tie bolesti chrbta sú také úplne netradičné, sú dlhotrvajúce alebo naopak sú veľmi intenzívne, treba navštíviť svojho lekára a ten okrem toho, že vykoná základné laboratórne vyšetrenia, vyšetrí moč, pretože sme hovorili, že zápalové ochorenia močového traktu sa môžu prenášať ako bolesti do chrbta, urobí aj rentgeny, dá základnú liečbu a pokiaľ ten problém bude väčší, potom odošle k neurologovi. Nie je teda správny postup, že ja rovno directly idem k tomu neurologovi, lebo som si to zmyslel. Netreba to. Potom k neurologovi chodí veľa ľudí, zablokované sú to čakárne aj ľuďmi, ktorí naozaj dokážu svoj problém vyriešiť u svojho obvodného lekára.